Milí moji Banskobystričania, predvolebná Banská Bystrica je v plnom prúde a my máme čo robiť, aby sme postíhali všetko, čo sa Banskou Bystricou valí. Sme tu s našim malým, krátkym info. Dnes nás zaujalo, či Banskobystričania poznajú svojich poslancov a či vedia alebo majú predstavu, ako by taký poslanec mal vyzerať, prípadne čo by, nedaj Bože, mal robiť. Ťažko povedať, keď dneska už asi ani veľmi nerobia pre ľudí poslanci. Neviem, takú zaangažovanosť za ľudí určite, aby to robil pre ľudí. Určite spravodlivý. Čestný. No, aby robil niečo pre toto mesto, aby ho nejak zveladil, aby sa nalákal viac ľudí, aby sa nesnažili sa to odísť, ale aby sa s tým snažili prísť. Všetky aktivity smerujú k tomu, aby sa začali tie aktivity pred voľbami, takže to je klasika. Neviem, robiť niečo dobre pre toto mesto. Akože. Dnes sa opäť roztáča volebné koliesko. Opäť sa nám množia billboardy, opäť sa nám množia a plnia schránky tlačovinami, v ktorých mnohí sľubujú, mnohí hovoria o tom, čo budú robiť. Mnohé politické strany sa spájajú, mnohé niekoho podporujú a mnohé niekoho zatracujú. A kde sme my, občania? Opäť pred tými povestnými dverami? Teraz ešte máme čas, aby sme si vybrali občianskych kandidátov, ktorí budú zastupovať predovšetkým naše záujmy. Nie tie stranické. Naše občianske. Tie, ktoré nám pomáhajú lepšie žiť, tie, ktoré nám pomáhajú vytvárať pracovné miesta, tie, ktoré nám pomáhajú žiť spokojný a šťastný život. V nádhernom meste, v Perle na Hrone. Preto vás opäť prosím a upozorňujem. Konkurs na poslancov ešte stále prebieha. Príďte na námestie v poobedných hodinách. Nájdete tam stánok, čím prekvapí Banská Bystrica. To sme zvedaví aj my sami. Čím prekvapíme sami seba. Banskobystričania sebe, venujte si chvíľočku času a urobte pre seba niečo. Vyberte si takých kandidátov, ktorých budete spoznávať celé 4 roky. Ktorí budú akceptovať vaše požiadavky, ktorí vás budú počúvať a budú spolu s nami aj naozaj niečo pre nás robiť. Takže konkurs na poslancov.